Cítiš sa niekedy zakriknutá, keď máš niečo povedať pred autoritou, napríklad pred nadriadeným zamestnávateľom? Možno sa ti rozbúši srdce, zovrie hrdlo a radšej mlčíš, aj keď by si chcela prehovoriť. Tento pocit často pramení z detstva. Možno si mala rodiča, ktorý rozhodoval za teba. Nedovolil ti povedať, čo cítiš, pretože rodič, učiteľ alebo iná autorita to neprijímali. A tak si sa naučila radšej mlčať, aby si sa vyhla odmietnutiu. Lenže dnes si už dospelá. Už ťa nikto nepotrebuje umlčať, okrem tvojho vlastného strachu. A ten strach môžeš začať liečiť tým, že si ho jednoducho priznáš. Skús si v bežnej situácii dovoliť prehovoriť. Jemne, pokojne, bez tlaku. Každé také rozhodnutie v tebe posilňuje vnútornú silu a sebavedomie. Ak chceš v sebe uvoľniť staré bloky z detstva, začni ma sledovať alebo rovno vyplň formulár. Link nájdeš pod alebo nad týmto videom.